Čiže vítame vás pri našom novom channeli, ktoré ešte nevieme názov teda, musíme to dohodnúť. Mike and James 2. Hej, vy nás motivujete chlapci, ideme dopredu. Proste budeme sa snažiť robiť videjka pre vás, chalenge, vlogy, hocičo čo príde, proste, lebo sme zistili, že nás sa strašne baví. Dúfam, že v tom budeme dobrí, keď nie, tak nám dajte vedieť, že chalani je to fakt zle. Skúsime sa zmeniť. Hej, ale dávame si metu, že mať 3 miliardy videní na jednom videu. Fakt, keď proste na to nepôjde, tak povedzte, že chalani, že nerobte to, choďte radšej na miletičku a predávajte tam balóny. Snažte sa, študujte na vysokej a možno sa stanete prezidentom. Proste choďte do Číny a že tam zbierate rýžu. Tešíme sa na to, že vám môžeme priniesť trošku z nás a tak ďalej. A ešte, že a inak počuť, že a týmto pozdravujem Stana Andruša a posielam mu kopačku na prsa. Majte sa, modlite sa rúženec, pracujte, ora jedla vora. Subscribeujte, lajkujte, šerujte, facebookujte, arsikujte, flikrujte, channelujte, umývajte riady. Robte to. Pomáhajte doma. A žite zdravo. Si sa dogrcám. Dobre. Stopni to. Jožo.